Simsalabim! Tu som raz bol. Ďurianovci. Ich malý čaká na svoj darček. Tieto neskutočné 9-bodové bezpečnostné zámky. No nič. Skúsim to kúzlo. Simsalabim! Čau, tati. Ale kdeže sú tie čižmičky a ponoštičky, kam dáme darčeky? Ale tato... Aký tato? Ja nie som tato, ja som pravý Mikuláš. Nie si, ty si môj otec Peter Ďurian. Nie som Peter Ďurian, ja som pravý Mikuláš z Göteborgu. Ale daj dole tú bradu. To čím ty máš prilepenú tú bradu? Panchard mizarný, hovno dostaneš! Nasrať! Simsalabim! Osoba zubatá! Musím! Prečo si mi to urobila? Prečo? Ukludni sa, Ďuro. Ty špina! Tak ty sa vyspíš s mojim najlepším priateľom a potom ma chceš opustiť? To mi nesmieš urobiť. Ďuro, prestaň, ničíš ma. Behatka, prosím ťa, neodchádzaj, ja ťa milujem. A čo všetky tie krásne chvíle, čo sme spolu prežili, to pre teba vôbec nič neznamená. Naše spoločné dovolenky v Miláne, naša spoločná dovolenka v Bejrúte a na Sibíri. Beata, čo, ja som pre teba vzduch. Ďuro, ale ty si to vôbec nepochopil. Ja ťa mám na háku.